Hey guys, how are you doing today? In today's episode, we're going to talk with my good friend Lucia Devnarova. Lucia is 9-time both European and world champion, and she have over 20 national Slovakian titles. She's a real living legend of women's arm wrestling. If you think you don't have to listen because she's a woman, you're wrong because she can kick your ass on the table. She was one of the biggest influencers for me when I was just a beginner, so now I'm glad that she can give you all a little info about her training. So, let's talk with her. How often you train on the table? Trénujem podľa pocitu a asi je to sú to nejaké dva sparingy na stole s tým vlastne, že dvakrát trénujem sparing na stole, ale asi dvakrát do mesiaca si skúšam ťažký sparing väčšinou s chalanmi. By som to povedala, že to, čo mám natrénované, aby som teda si očakovala tú formu, tak dvakrát do mesiaca približne skúšam taký naozaj ťažký sparing s chalanmi a podľa toho sa vlastne odvíjam aj v tréningoch a vlastne podľa toho trénujem ďalej. How long is usually your table session? Tréningy na stole, je to špecifické, ale väčšinou trvajú tak do 2 hodín. Záleží od toho, ako sa cítim, čo som deň predtým trénovala. Ale zvyčajne sú to 2 hodiny sparingu. How is your table on the table looking? Do you have a specific days for hook or double roll, or you just have you're just messing around with everybody? Záleží to od toho, či sa pripravujem na súťaž a na akú súťaž sa pripravujem. Trénujem s Filipom. Odkedy trénujem s Filipom, tak sa sústredíme na moje slabiny. Nehovorím, že tento tréning je dobrý pre každého, my sme ale našli cestu, čo sa mi osvedčilo aj na majstrovstvách Európy, takže myslím, že zvolená cesta je správna. A nešpecifikovala by som to, že čo presne trénujem, ako trénujem, ale zhruba sú to všetky tie ťahy a všetky tie potrebné rotácie, čo potrebujem využiť aj na stole. Čiže ja neviem, keď cítim, že mám slabinu v zápesti a v prstoch, tak sa snažíme viac vlastne robiť veci, ktoré proste, kde mám tú slabinu. How many times you train in between your table session? I mean in the gym, home, in the park, wherever? Trénujem skoro každý deň naozaj. Trénujem od 15 rokov a naozaj trénujem každý deň. Niekto hovorí, že je to veľa, niekto hovorí, že niekto sa čuduje, že ako takto môžem trénovať. Pravdou je ale, že netrénujem každý deň takisto, teda tie isté silové partie. Snažím sa precvičiť v posilňovni celé telo a špecificky na pretlačenie trénujem 2-krát do týždňa. Takže nejak si to vždycky takto sa snažím poskladať svoj tréningový plán, aby som sa hlavne cítila dobre. Okay. And now, is your training structured or you just doing whatever when you come to the gym? You just have a feeling I'm going to do this today and I'm going to do it, or you have it planned for the month, 2 months? Samozrejme, že si vediem aj ja denník. Počkaj, ukážem ti ho. Denník. Vediem si denník, ale veľakrát musím, nepovedal by som, že improvizovať, jednoducho sa riadiť pocitmi a všetko sa odvíja hlavne od toho stolíka. Podľa toho trénujem aj na druhý, respektíve tretí deň, podľa pocitu a tréningy si píšem sama, hlavne čo sa týka tých tréningov posilňovní a tak, a podľa toho sa riadím. Ale v posilňovni väčšinou trénujem mŕtve ťahy, bench press a drepy, to sú 3 základné silové veci a dosť špecificky sa snažím trénovať v klube, v miestnom klube, kde sa vlastne špecializujem na tie pretlačacké cviky. Would you recommend making training plans for beginners?
Uh, Nerozvíjala by som to veľmi. Podľa mňa pre začiatočníkov je najlepšie, čo môžu spraviť, je navštíviť najbližší klub v ich meste alebo proste niekde na okolí, kde ich zaučia už, ako majú a čo majú robiť. Ja osobne neodporúčam cvičiť sama, alebo ako videa a všetko je fajn, ale vždy je lepšie, keď vám to môže niekto predviesť, ukázať, ako sa to robí, a pretláčanie je viac ako polovica o technike, to všetci dobre vieme, a musí vás to jednoducho niekto naučiť a musí vás niekto cibriť. Bez toho to jednoducho nejde, takže tip pre začiatočníkov je určite navštíviť čo najbližšie nejaký svoj ten klub a tam vlastne rozvíjať svoj talent v pretláčaní. Okay, now you kind of answered this already, but when you're in the gym, are you training more compound movements or more the specific movements? Vo fitku sa snažím cvičiť čisto celé telo a ako som už povedala, pretláčanie je špecifické, ale treba tam aj silu. Každý, kto mi povie, že netreba silu, tak myslím si, že je to tak. No a ja sa snažím v období tej periodizácie tých tréningov snažím sa vlastne, dajme tomu, 3 mesiace pred súťažou cvičiť len 3 základné cviky, nie že len 3 základné cviky, ale proste takú tú hrubú silu, ktorú potom vlastne blížiac sa k súťaži pretavujem na cviky pro pretláčania. Toto je taká tá metóda moja, ktorá sa mi osvedčila, respektíve všetko, čo robíš, či už je to sila chrbta z mŕtvych ťahov, alebo proste z hrazdy, hoci čoho, musíš vedieť preniesť na stolík. Inak to nemá význam, pretože my sme wrestleri a jednoducho musíme vedieť na tej kocke preniesť tú silu. Okay. Now, do you have any favorite exercises when you're doing them, or you're changing them? Obľúbený cvik, čo ja viem, môj obľúbený cvik na pretlačanie je možno, sú to cviky na biceps, kotovka a tak, môžu vidieť. Ale mám veľmi rada aj cviky, ktoré, nie že rada, ale proste rada sa zameriavam na slabiny a to sú veci, ktoré človeka poháňajú dopredu. Takže mám vlastne rada celý ten špecifický armwrestlingový tréning a baví ma to. Okay, but are you sticking with your favorites or you changing them? Osvedčilo sa mi veľmi, respektíve keď som bola mladšia, moje telo reagovalo dlhú dobu na jeden typ tréningov a to bolo všetko s maximálnou váhou. A nespočetne veľa hodín som trávila kladkovaním, ale teraz, čím som staršia, tak tie ruky chcú niečo iné a vždycky, keď im dám nejaký nový impuls, tak na druhý, respektíve tretí deň, možno, že aj na súťaži hneď cítiť, že je tam niečo nové a reagujú veľmi dobre tie ruky. Takže mením to podľa pocitu všetko. Okay, now like, what are your rep ranges when you're before the competition and like 3 months before the competition? Ja si myslím, že všade funguje to isté, čím si bližšie k súťaži, tak zvyšuješ, teda snažíš sa zvýšiť svoj výkon prikladaním náčinky vlastne a znižuješ počty opakovaní. Ja si myslím, že pod 3 by som nikdy nešla, neviem, možno, že áno, možno, že pôjdem, neviem, ale čím som bližšie k súťaži, tak 6 až 8 opakovaní a čím som ďalej od súťaže, tak niekedy aj tých 20 opakovaní. Ale záleží od toho, čo robím a či chcem len napumpovať ruky. Ak chcem len napumpovať ruky, tak veľa opakovaní a s malou váhou, lebo samozrejme nemôžeš robiť s 25 na biceps pumpovačky, to sa jednoducho nedá. Takže treba vedieť vždy, čo ideš robiť a treba v tom mať nejaký taký, jak by som to povedala, systém. Nice. And now you kind of answered this already, but would you recommend for a beginner to do half reps?
Aj to je dosť diskutabilné, záleží od toho, kde. Samozrejme, plné rozsahy sú dôležité, ale aj pre armwrestlerov tie skrátené rozsahy, tiež 90 stupňové rozsahy. Záleží od toho, kde. Povedala by som, že tiež, ak ideš na skotovke, tak sa snaží zrobiť čo najkratší rozsah, lebo armwrestleri nepotrebujú rozťahovať tie ruky, práve že potrebujú mať čím kratší uhol. Čím kratší uhol, tým ťažšie ťa super rozoberie z toho uhlu, respektíve, že ťa pretlačí. Ale je dobré, čo sa týka tých pumpovačiek a tak proste vypúšťať to a robiť plné rozsahy. Do you think beginners should learn just one technique, or they should try to learn all of them, or train all of them? Myslím, že dobrý tréner učí svojich zverencov všetko. Počasie sa ten začiatočník, počasie už nie je začiatočník, ale vykryštalizuje sa jednoducho, cíti, kde sa mu ťahá lepšie, cíti, v akých úloh mu tá ruka drží, či je to vrchár, či je to spodkár. Ale myslím si, že variabilita je veľmi dôležitá. Pre tlačenie môžeme to vidieť u Brzenka, ktorý má štýl, vie sa boriť aj vrchom, aj spodkom. Jednoducho mu tá ruka drží všade, v každom tom bode. A z druhej strany nie je dobre byť len vrchár, nie je dobre byť len spodkár, už len z toho dôvodu, že ak tlačím dlhodobo spodok, tak ma bolí lakeť, pretože sa to tam zapaluje a zo zápalu vznikajú chronické zápaly. Vieme to dobre. Zase vrchárov, čo ja viem, tak ich trápia dosť ramena, zápestia. Takže určite taká variabilita by tam mala byť. Okay, and last question is a weird question, but I really like to hear it. If you could go back in time, like 10 years ago when you just started, and give yourself one tip, what would it be? Vo svojom živote by som nemenila nič, čo sa týka môjho športu a tak. Jedna vec ma len mrzí, že som sa mala viac riadiť svojím vnútorným feelingom. Nehovorím, že by som mala viac titulov, už teraz je to dosť a som Pánu Bohu vďačná za to, ale určite odporúčam, respektíve taká rada je, riadte sa vždy tým, čo cítite vnútri a nenechajte si, je dobré si nechať poradiť, ale ak ste s tým nie stotožení, tak nikdy nič nerobte na silu, pretože ono sa to skôr či neskôr určite sa to, jak by som to povedal, určite sa to objaví niekde, že prejaví niekde. Okay, that's it. That's all my question I had for you. Thank you for your time. Good luck in the future for your competition. I know you're preparing for the Worlds, and see ya. Thank you.